piatok 54 detí, ktoré prišli pred obecný úrad Bohodruši Hámroch niečo nakresliť na chodník, bolo sklamaných. Ešte sa to poriadne ani nezačalo a už ich dážď vyhnal z tejto každoročnej akcie k Medzinárodnému dňu detí. Obdobná situácia mala nastať druhý deň, keď na 1. júna bola naplánovaná na športovom dome veľká akcia pre deti k tomuto sviatku. No pre pretrvávajúce zlé počasie sa to obec rozhodla preložiť na druhý deň, teda na nedeľu. A urobili dobre. Stovky detí na ihrisku si prišli na svoje. Obec Bohodruša Hámre v spolupráci s Dominikom Báčom a Tomášom Orságom si tento rok pre detičky pripravili oslavy Dňa detí rôzne stanovišťa, na ktorých sa detičky aj niečo naučia nové, zabavia sa a verím, že sa im bude páčiť. A deťom sa to páčilo, veď desiatky disciplín, väčšinou športových, im dali zabrať. Deti to zatiaľ nevedia, ale v podstate každé jedno družstvo bude víťazom a všetky deti budú na záver odmenené. Ale najprv museli absolvovať všetky stanovištia. Množstvo sa ich podobalo na disciplíny zo železného hasiča, ktoré pripravila miestna DHZ-ka. Ale museli si okrem svalstva ponamáhať aj mozgové závity na stanovisku pri policajtoch alebo záchranároch. Novinkou tohto roku bolo aj rýžovanie zlata. Za všetko dostávali pečiatky. Všetko sa mi páči, lebo je to akože deň detí. No a všetko sa mi tu páči. Mne sa tu páči všetko a nie je tu nič zlé a je to tu dobre. No a oco mi prečítal, že tam je oné to bludisko. Tu? No, ale neviem, či niekde príde, ale neviem. Bludisko bolo ozaj naplánované, dokonca aj prišlo, ale v sobotu. Keďže sa ale Medzinárodný deň detí pre zlé počasie presunulo na nedeľu a prevádzkovateľ už bol na tento deň zazmluvnený inde, mnohé deti zostali sklamané. Ale disciplín aj sprievodných akcií a ponúk bolo aj tak dosť. Medzi sprievodné ponuky, alebo teda atrakcie, patrí napukovací hrad, hladné hrochy, tam vlastne sú deti pripútané a zbierajú loptičky. Ďalej je to malovanie na tvár, malovanie na trička, cukrová vata, ovocie, párance tu máme. Takže taká všeho choď, verím, že si každý nájde to svoje. Deti za nazbierané pečiatky dostali ešte palacinky, no a po obede nasledovalo vyhodnotenie, a teda odovzdávanie medailí a sladkostí. Dobrý ťah od organizátorov s presunutím tejto akcie na nedeľu sa teda vyplatil, lebo slniečko naozaj hrialo a doprialo zábavu všetkým deťom. Uvidíme, či sa vydarí aj akcia o mesiac, ktorá je už určená ale pre dospelých, no hejbalový turnaj o pohár starostu obce a večer zábava so skupinou Ploštín Punk.